Čaute ľudia, tu vás pozdravuje Brothers. Máme domáci recept. Či na raňajky alebo na večeru, to je na vás. Poďte s nami sa dívať. Idem vám ukázať, čo všetko na to potrebujeme. Takže potrebujeme kečup, nastruhaný sír, dávku salámu, chleba alebo toasty, čo už vy chcete. Ako prvé si poukladáme toasty. More, ty čo tak pomaly ukladaš? Pytáľoš. Ty buď ticho. Degeš. More. Radšej var. To koľko chlebov si dal? No viacej nemám. Čo si myslíš? Ty degeš. Chod a kúpiš. Teraz si dáme kečup. Keď vám nejde, tak treba s ním požukať. Tak, Maťo, ty to rozotreš? No tak dobre, idem to rozotierať. More, dám ti nožík, aby si mohol to roztrieť. No dobre, nie som dobrý, ale pokúsim ťa, no. Ako pomaly, rýchlejšie, More! Teraz rýchlejšie, ja neviem, ja nie som kuchár. Ja prvýkrát toto varím, aby ste vedeli, ja som furt na toho kone. Napíšte do komentáru ľudia, či keď on bude dospelý, či bude vedieť variť. Tak dávaj ďalej, ty More, ten kepuč. More, tak ty vpýtaloš, podaj mi ten kečup. A nevidíš, čo robím? Podaj si sám, tak si daj prestávku. Jaj, tu máš, ty degeš. Pytáľoš. More, ako ho mám otvoriť. Normálne. Potrebujeme pohrgať. Ide. Raz, dva, tri. Tak to máme už rozotreté. Dáme tam salámu, ale najprv mu ochotnáme. Dobrá, môžeme dávať. Takže takto si to poukladáme. Jedna, druhá. Dávaj, More, čo ty robíš? A ty čo? A ty chodzáči do obchodu sa rozhrať. Joj. Ty radšej makaj, lebo ja už som hladný. Si hladný? Nejedol už mesiac. Je mi to ide. Ty tako dlho nevydrží bez jedla. A tak ty keď čo robíš pomaly ako sračka. Buď ticho, spýtaloš. Dávaj ti sračka, malá. Hej, ja som malá sračka. Ty radšej var. Ty radšej var. Ja som už dovaril. Keď si dovaril, tak chod do obchodu. Potrebujem si kúpiť renži. Renži si môžeš sami kúpiť, tam máš peniaze. Takže máme poukladanú salámu. Už len sír a zapiec. Idem po sír. Len návrh si dáme sír a len zapiec. Poďme na to ľudia, musíme zamakať. Lebo som hladný ako opätí. Ja do toho tak zažerem. Toľko jedla, čo budeme... More, rýchlejšie rob! A ja nemám šancu, jaj. More, čo máš zlomenú ruku? Ja nevládzem lavačkou. Poď na operáciu. Ja na operáciu, ty choď. Hej, ja mám 15 rokov. Treba dať veľa síru, veľa, riadne. Aby to bolo dobré, nie? Pravde si to aj video. Koľko málo dávaš ty? Pravde si to, ja to jem prvýkrát. To bolo dobré. A to už asi aj stačilo toho síru. Dobre. Ale ešte ochutnáme ten sír, lebo to je neuveriteľné. Ty len dneska ješ a nerobíš. Radšej ti to dám hned, lebo ty budeš ho jesť. Jaj. Tu je to na zemi. Jaj, buď ticho, ty opica. Jedna. Takto to vypadá a ideme to zapiecť. Položíme si to
Rúru treba otvoriť. Ohráme sa, že tam dačo není. Teraz pomienky. Takže zapneme rúru. Ako mi to nejde. Do druhej strany. Aj. Teraz musíme... Tak. A len čakať, ukážeme vám výsledok, bude to špecialita. Fajná špecialita, je to celé. Ja mu nenechám nikoho. Ja pišta, vieš, ja iba pijem a žerem. Takže takto to vypadá. Pochučka. Ja to idem celé zožrať. Keby to nebolo teplo, tak to by som aj teraz jedol.